Otec ako bývalý agronóm, ktorý pôsobil na družstve Sliač, bývalom IRD, založil rodinný podnik s bratrancom a sesternicou v roku 1992. Hlavná činnosť je kúpa a predaj ovocia a zeleniny. Špecializáciou je výroba kvasenej kapusty. Je to kapusta tradičná, to znamená, že tam nepridávame žiadne konzervačné látky. Výrobou alebo spracovanie tejto kapusty začíname niekedy koncom leta, koniec augusta, začiatok septembra, kedy je už dostupná neskorá kapusta, pretože iba z tej je vhodné vyrábať túto kvasenú kapustu. Ročne spracujeme, vykvasíme 60 až 80 tón kapusty, ktorá následne vlastne ide do regionálnych prevádzok v kraji a niektorých malých farmárskych obchodov v rámci celého Slovenska. Hlavný odbyt kvasenej kapusty je koniec roka, kedy vlastne prichádzajú Vianoce, Sviatky, Silvester, obdobie Veľkej noci. Čo sa týka nákupu kapusty, preferujeme hlavne slovenských pestovateľov. Vždy to ale záleží od pestovateľského roku, koľko sa dopestuje tej kapusty na Slovensku a v akej kvalite, a podľa toho už prikupujeme aj dovozovú kapustu. Čo sa týka mňa, ja kvasenú kapustu obľúbujem hlavne v tom jesennom a zimnom období, pretože je to veľký zdroj vitamínu C a vlastne je to obdobie, kedy začína chrípkové obdobie, treba si doplňať vitamíny, podporovať imunitu. Doporučujem každému, aby preferoval takéto prírodné vitamínové zdroje.